presidente. What can true Yarens do to serve Yara? True Yarens have long memories. We remember how so-called civilized nations treated us when we needed them most. Are you concerned about the terroristas who call themselves Libertad? A máme to tu znovu. Ubisoft priniesol ďalšie pokračovanie obľúbenej série Far Cry. Je to už 6. hlavné pokračovanie a celkovo zrejme už 10. hra v sérii, ak rátame aj menšie spin-offy. Je toho skutočne dosť a nediv, že sa časti publika séria zunovala. Na druhej strane je tu stále veľká časť hráčov, ktorej sa tento otvorený štýl páči, objavovanie vždy nového sveta, ako aj rôzne možnosti v ňom. Nehovoriac o atmosfére daného sveta, ktorú vedia autori vždy veľmi dobre vybudovať. Vo Far Cry je to hlavne vďaka antagonistom, ktorými sa séria zadefinovala. Ak si spomínate, v trojke tu bol narušený Vaas, v štvorke samozvaný král Pagan Min, alebo naposledy v peťke otec Joseph Seed. Teraz sa vo Far Cry 6 posúvame ďalej a predstaví sa nám svojrázny Anton Castillo, prezident karibského ostrova Yara. Ale nie je prezident ako prezident. Anton je doslova ukážkovým príkladom diktátora. Má so svojím ostrom veľké plány, chce z neho spraviť raj a je schopný obetovať preto všetko, respektíve všetkých. Na ostrove totiž rastie rastlina liečiaca rakovinu. Práve tá má byť stupenkou medzi bohaté krajiny sveta. Stupenkou, ktorú však musí ostrov zaplatiť životmi svojich ľudí. Zbieranie rastliny postrekované toxickým hnojivom nie je práve zdraviu prospešné. Ale ako hovorí El Presidente, pravý Yaran spraví pre svoju krajinu všetko. Samozrejme nie všetci sú tomu práve naklonení a revolúcia je na spadnutie. Keďže má pán diktátor pod palcom celú armádu, vytvára sa základ na doteraz najmilitantnejší Far Cry. I have a vision to rebuild paradise. But these terroristas have made sure the cost of paradise will be blood. Let this be Yara's last revolution. Vy sa do toho celého dostávate v postave Dani Rojas. Pričom bude na vás, či si vyberiete muža alebo ženu. Hneď na začiatku sa podobne ako množstvo obyvateľov snažíte z ostrova utiecť. Ale keď sa to nepodarí, zostávate a púšťate sa do boja. Nakoniec presne to je aj základom Far Cry série. Oslobodzovanie prostredia, spĺňanie misií pre miestnych ľudí, likvidovanie nepriateľských stanovišť a postupne stále hlbšie spoznávanie hlavného záporáka hry. Celé to môžete prežiť sám, alebo znovu je tu aj možnosť hrať kooperačne s priateľom a užiť si dvojnásobnú zábavu. Tentoraz však v hre chýba čistý multiplayer, ale už sa špekuluje, že Ubisoft pripravuje ďalšiu menšiu Far Cry hru zameranú na online, možno práve s Battle Royale štýlom, ktorý má firma v poslednej dobe v obľúbe. Samotné zasadenie hry sa oproti štvorke umiestnené v severských lesoch výrazne zmení. Čakajte teraz uvoľnenú atmosféru slnečného karibského ostrova, plného paliem, pláží a vojenskej techniky. Doslova sa tu spája relax a vojna. Hra vám pritom ponúkne dostatok realizácie v oboch oblastiach. Dostanete cez 20-hodinovú kampaň, v ktorej budete bojovať proti armáde vyzbrojené tankami, lietadlami a helikoptérami, ničiť propagandu, likvidovať vodcov a ešte popri tom môžete desiatky hodín plniť vedľajšie misie. Môžete objavovať a čistiť ostrov a aj zrelaxovať v pôsobivom prostredí, či už na rybačke, love, alebo môžete aj liesť po horách, prípadne sa poprechádzať svojim zvieratkom po okolí. Zvieratá budú nakoniec v hre vašimi spoločníkmi a budete ich postupne získavať. Z začiatku máte krokodíla a získate aj milého psíka, kohúta aj mačkovitú šelmu. Všetci vám budú robiť spoločnosť, budete ich môcť hladkať, ale aj využívať v boji. Samotné misie budú dostatočne rozmanité a väčšinou aj zaujímavé a zábavné, aj keď nájdu sa aj nudné a zbytočné. Budete napríklad bombardovať polia, vypalovať ich plameňometom, ničiť zásobovanie, oslobodzovať väzňov, ale napríklad aj ukradnete legendárny tank zo starej revolúcie. Popri tom budete pomáhať rozbehnúť párty alebo aj hľadať jedlo na grilovanie. Čo je dôležité, boje sú dobre vyvážené a síce umelá inteligencia je poslabšia, vynahradzuje si to počtami a zbraňami. Nepriatelia tu nie sú špongie, headshoty fungujú veľmi efektívne, aj keď obrnení nepriatelia dajú zabrať, podobne ako tanky alebo helikoptéry. Našťastie máte široký arzenál zbraní. V oblasti arzenálu rátajte s tým, že ste na ostrove podobnom Kube a tam sa veľa vecí robí na kolene v garáži. Tuto uvidíte ako na autách, tak na zbraniach.
Od miestneho špecialistu dostanete batohy s rôznym vybavením, napríklad s navádzanými raketami, a aj špeciálne zbranie spravené z dostupných vecí. Kovrhač CD-čiek, plameňomet, klincovačka. K tomu si pridávate na zbranie rôzne podomácky vyrobené doplnky, napríklad tlmič z plastovej fľaše. Je to nápadité a zábavné. Pri boju často cítite, že nie ste profesionálny vojak s moderným vybavením. Celkovo vylepšovania sú do hry zapracované veľmi hlboko a vylepšovať sa dá prakticky všetko, napríklad aj vaše auto, ktoré má prizvárané gulometné hniezdo a z ktorého si postupne môžete spraviť pevnosť na kolesách. Rovnako môžete vylepšovať svoje schopnosti pomocou oblečení. Tie tentoraz nahradzujú strom schopností. Na jednej strane je to zaujímavý prístup, na druhej trošku obmedzujúci, keďže ak chcete iné schopnosti alebo bonusy, musíte si oblečenie vymeniť. K tomu ďalšie možnosti vám pridá aj rozširovanie kempov po ostrove o nové budovy. Napríklad, ak postavíte budovu mapujúcu sieť z kríži, pridá vám nové možnosti na rýchle cestovanie, alebo kantína vám pridá polievky, ktoré vám na určitý čas zvýšia silu, presnosť alebo odolnosť. Aj keď najlepším prídavkom, ktorý získate, je Wingsuit. Ten je spolu s helikoptérami, lietadlom veľmi užitočným doplnkom na rýchle premiestňovanie sa, ako aj na vychutnávanie si výhľadov na ostrov. Len pozor na protilietadlové rakety. Čo sa týka vizuálu, hra vie veľmi pekne oslniť, ale má aj svoje slabšie miesta. Engine totiž už má svoj vek a vidieť to hlavne na niektorých častiach nasvietenia, alebo aj zachytený tvári postav. Stále však dokáže pôsobivo zachytiť ostrov, jeho život a interakciu s ním. Napríklad oheň sa veľmi pekne rozširuje, voda je dynamická, deštrukcia decentná. Zároveň engine ide na konzolách veľmi plynule a rovnako svižne aj na PC. Ale pri PC sú určité problémy s textúrami grafickou pamäťou, ktorá sa môže zaplniť a textúry sa následne nahrajú v nižšej kvalite. Na PC je ešte pridaný ray tracing na odlesky a tiene, ale je veľmi obmedzený a možno si ho nevšimnete. Nakoniec sa doplňa aj kvalitne spracovaná zvuková stránka, ktorá ešte zlepšuje atmosféru hry. Na jednej strane sú to zvuky pri bojoch, kde cítite, že vaše zbranie patria do starého železa, na druhej strane je to hudba, v ktorej sa mixujú kubánske revolučné témy. Napríklad v jednej z úvodných misií vám bude po príboji hrať Bella Ciao. V rádiu k tomu pôjde pôvodná miestna tvorba a nájdu sa aj zahraničné skladby, ktoré si vaša postava bude občas spievať. Ak to zhrnieme, kubánsky Far Cry 6 ponúka síce už obohraný, ale stále veľmi atmosférický a pôsobivý zážitok. Ponúka rozmanitosť hrateľnosti po každej stránke, množstvo štandardných a neštandardných zbraní, veľa možností, ale aj veľa obsahu. Ak máte radi Far Cry štýl, týmto určite nebudete sklamaní. Ak ho už však máte dosť, zrejme vám nebude mať čo ponúknuť. Ale nezabudnite, že prichádzajúce expanzie ponúknu príbehy antagonistov predchádzajúcich hier. Zahráme si v nich sa Vasa, Pagan Mina alebo Josepha Seeda. It's fun.